Spraviť Alenke dokument, ako nakupuješ. Do pitka, do roboty. Dáš moje tričko? Áno. Ó, prepáč. Není, som kúpil. A to je taká dostatočná náhrada, ne? To je hnusné. OK. Nebehám vonku. Behám zásadne vo vnútri. Kde je moje tričko? Tričko dáme do druhej epizódy. Môžeme mať vlastný kanál na YouTube. Luša nakupuje. Ty nebudeš let's player, ale let's shopper. Budeš sa natáčať, ako nakupuješ. Vidíš, že budeš prvá, alebo to ešte není. Dúfam. Určite sa to nevolá let's shopper, takže možno budeš prvá. Budeš mať epizódy, že Primark a budeš mať epizódy, že Zara. Come ti come ma. Alebo New York. Alenka. Čo by sa mohlo páčiť? Ešte by si také Disney trička. Disney? Tu je jedno Disney. S touto kabelkou sa robí jedna vec. Musím to natočiť. A takto chytiť. A Vyčikovacia kabelka. Mickey Mouse. dobre, veď to viem. Hakuna Matata. To si kúp. To je životné moto. A to je znie tak východňarsky, vieš? Tá Hakuna Matata. S adresou? Si nestratila? Bambi. Ukážeme moje pyžamko. Poď. Poďme. Dúfam, že mám pamäť. Baterka dochádza. Že veľa shoppinguješ. Jedno z mojich posledných dlhých videí na OnePlus One. Snad. To je všetko pre deti, som ti povedal. Bambi, moje pyžamko, pozri, Lenka. A to nie je Bambi, to je zajac. Áno, epic fail v akcii. Na toto som čakal skoro 5 minút. A tak toto nechala. Ešte neskoro, poď. To také bolo, keď si to už zhodila, tak hej. Už tu nič není. Tak sa rozluď pekne. Ale nie, to musíš tak, že
z dnešnou epizódou. Túto epizódu ukončím tu, pretože už tu nič není. Už to nič A není. na budúce sa pozrieme do... Neviem. Ešte raz rob ten... A pekne sa rozluť. Čaukona. Nezabudni. It's so fluffy. Ešte povedz, čo je fluffy. Vysvetli. Staff announcement. Could a member of Department Wanna 6 report to customer Lisha, services? That's a member of Department 6 to customer services. Thank you.